story of how God was seeking a bride for his son. Each book is different from every other book. I'm trying to give you the keys for you to unlock it for yourself. Začnem tým, že prečítam báseň, ktorá uvedie celú sériu biblických štúdií. Znie takto. Áno, myslel som si, že poznám Bibliu, čítal som ju náhodne, ako sa pritrafilo, raz kúsok z Jána či Matúša, potom trochu z Genesis, niektoré kapitoly z Izaiáša, niektoré žalmy, najmä 23., prvú z Prísloví, 12. s Rimanom. Áno, myslel som si, že poznám slovo. Ale zistil som, že dôkladné čítanie je celkom iná vec a tá cesta mi bola neznáma, až keď som si Bibliu prečítal celú. Vy, ktorí sa s Bibliou len hrávate, listujete v nej sem tam, práve predtým, než si unavený kľaknete, zývajúc pri uponáhľanej modlitbe. Vy, čo s týmto korunovaným spisom zaobchádzate inak, než s ktoroukoľvek inou knihou, len s útržkom textu, len s letmým, netrpezlivým pohľadom, skúste dôstojnejší prístup. Skúste sa na ňu pozrieť široko a sústredene. Budete kľačať v úžase a bázni, keď si Bibliu prečítate celú. No a práve o to sa táto séria snaží, pomôcť vám čítať Bibliu knihu po knihe, pretože Boh nám dal túto knižnicu kníh. Nie je to jedna kniha, je ich 66 a je to knižnica a každá kniha má svoje vlastné posolstvo a všetko v tej knihe súvisí s jej posolstvom. Väčšina ľudí, ktorí sa rozhodnú prečítať Bibliu celú, uviazne pri 3. knihe, ktorá sa volá Levitikus. A ja chápem prečo. Existujú aspoň 3 dôvody, prečo je to veľmi ťažká kniha na čítanie. Prvým je, že je nudná. Je to ako keby ste sa snažili prečítať si telefónny zoznam od začiatku do konca. Možno skôr či neskôr nájdete meno niekoho, koho poznáte, ale je to nudné, pretože svojím obsahom je taká odlišná od ostatných kníh Biblie, najmä od prvých 2. Prvé 2 sú plné príbehov, plné rozprávania. Je tam zápletka, je tam dráma, veci sa hýbu a potom zrazu, keď sa dostanete k Levitiku, takmer vôbec tam nie je rozprávanie a keďže Bibliu vnímame ako knihu príbehov, narazíme na knihu, ktorá žiadne príbehy nemá a to nás tak trochu vyvedie z rovnováhy a začneme sa nudiť, pretože tam nie je žiadny príbeh. Druhým dôvodom je, že je to také neznáme. Nie je to len nudné, je to aj neznáme. Je to iná kultúra, aj iný obsah. Posúvame sa o 2000 alebo 3000 rokov dozadu a o 2000 míľ ďalej a je to úplne iný svet a čítame o veciach, s ktorými vôbec nemáme skúsenosť. Napríklad spôsob, akým sa v Levitiku zaobchádza s infekčnými chorobami. Chudák človek si musí roztrhnúť šaty, nechať si narásť dlhé vlasy a nečesať ich, zakryť si dolnú časť tváre a chodiť okolo a kričať nečistý, nečistý. Takto sa v našej spoločnosti s infekčnými chorobami nezaobchádza. Je to také neznáme, také odlišné a mnohé z toho je dosť čudné, dokonca bizarné. Nemuseli ste ísť minulú nedeľu do kostola s malým jahňatkom alebo holubicou a dať chudáka tvora pastorovi, ktorý by mu potom pred zrakmi všetkých podrezal hrdlo. Ak by ste to robili, museli by ste mať v kostole červené koberce namiesto modrých. Je to jednoducho také neznáme, také odlišné od všetkého, na čo sme zvyknutí. A po tretie, zdá sa to byť irelevantné. Nie len nudné a neznáme, ale aj irelevantné. Čo to má povedať mne, žijúcemu v roku 1993, čo to má povedať mne v pondelok ráno v práci? Jednoducho sa to zdá byť irelevantné a ako si hlboko vnútri inštinktívne vieme, že nie sme pod Mojžišovým zákonom a toto je jeho súčasť. Tak čo to má spoločné s nami? Dúfam však, že na konci tejto prednášky a tej nasledujúcej budete naozaj nadšení z knihy Levitikus. Je to jedna z 5 kníh, ktoré spolu tvoria to, čo sa nazýva Pentateuch. Penta znamená 5. Prvých 5 kníh vo vašej Biblii, Mojžišov zákon, Židia to nazývajú Tóra, knihy poučenia, a prečítajú ich celé raz do roka.
začínajú 8. deň Sviatku stánkov, niekedy v septembri alebo októbri, začínajú vtedy od Genesis 1 a čítajú ich počas celého roka a končia pri ďalšom Sviatku stánkov nasledujúcu jeseň. Teraz sa pozrime na týchto 5 Mojžišových kníh a uvidíme ich štruktúru, pretože tieto knihy majú výrazný tvar, ktorý ste si možno nikdy predtým nevšimli. Pozrite sa na tieto dve čiary, ktoré sa zužujú. Len si ten tvar uchovajte v mysli a poďme si prejsť týchto 5 kníh. Genesis je kniha začiatkov, to vlastne znamená aj to samotné slovo a rozpráva o tom, ako všetko začalo od nášho vesmíru až po Boží ľud, Izrael. Exodus, rovnako ako slovo exit, znamená odchod z Egypta. Levitikus dostal svoje meno podľa kmeňa Léviovcov, jedného z izraelských kmeňov. Potom kniha Númery je presne to, čo hovorí jej názov. Je to kniha štatistík. Z Egypta vyšlo 600 000 mužov, plus ženy a deti, pravdepodobne 2 až 250 000 ľudí. Potom Deuteronómium. Deutero znamená druhý a nomos znamená zákon. Takže názov Deuteronómium znamená druhý zákon, pretože Boh im v skutočnosti dal svoj zákon dvakrát, raz na Sinaji a raz tesne predtým, než prešli Jordánom do zasľúbenej zeme. Preto sa 10 prikázaní objavuje dvakrát v prvých 5 knihách Biblie, raz v Exoduse, druhýkrát v Deuteronómiu. Týmto spôsobom mali akési pripomenutie zákona tesne predtým, než vstúpili do zasľúbenej zeme. Keď sa teraz pýtame, o kom tieto knihy sú, začíname vidieť, ako sa vytvára ich štruktúra, pretože Genesis je univerzálna kniha, je o všetkých, je o ľudskom rode, je o celom vesmíre, je to univerzálna kniha. Hneď ako sa dostanete k Exodu, ste v knihe, ktorá sa zameriava na jeden ľud, jeden národ, Izrael, takže je to národná kniha. Keď sa pozriete na Levitikus, ide už len o jeden kmeň z národa. Vidíte, ako sa to zužuje od univerzálneho, cez národné, až po kmeňové. Ale hneď ako prejdete Levitikus, opäť sa to otvára a kniha Númery je opäť o celom národe a kniha Deuteronómium stavia Izrael do kontextu celého sveta medzi národmi a vraciate sa späť k univerzálnemu pohľadu. Takže máte akoby zoom objektív, ktorý sa počas čítania kníh približuje a vzdialuje. Možno práve preto sa ľudia zaseknú v Levitikuse, pretože kým ich zaujímajú univerzálne veci a dokonca aj národné záležitosti, keď sa to zúži na kmeňovú úroveň, začína nás to strácať. Ale potom sa to opäť otvára, takže keď sa dostanete k Deuteronómiu, znovu vás to zaujme. Ďalším spôsobom, ako sa to prejavuje, je keď sa spýtate otázku kde a pozriete sa na to z hľadiska priestoru. Zistíte, že to začína celou zemou. Potom sa to zameriava na Chaldejsko, Ur Chaldejcov, kde žil Abraham, potom na krajinu Kanaán, do ktorej prišiel, potom na Egypt, kde sa stali otrokmi na 300 rokov. Ale v Levitikuse sa to sústreďuje len na jedno miesto, na vrch Sinaj. Takže opäť sa zoom objektív zameral na jedno miesto, Sinaj, no potom sa opäť rozširuje putovanie cez Negev, Edom a Moab, späť do Kanánu. Je to zúžené na jeden kmeň na jednom malom mieste. Keď sa potom spýtate otázku kedy, opäť sa objavuje ten istý tvar vo všetkých 5 knihách. Genesis pokrýva stáročia, celé minulé dejiny našej zeme. Exodus pokrýva roky, asi 300. Levitikus pokrýva len 1 mesiac. Númery pokrýva 40 rokov a Deuteronómium sa opäť pozerá dopredu cez stáročia na budúce dejiny Izraela. Vidíte teda tvar 5 kníh Mojžišových? A uvedomujete si preto, že Levitikus je pántom celého tohto diela, kde sa zameriavame na najdôležitejší mesiac, na najdôležitejšom mieste a v najdôležitejšom kmeni v celom príbehu. A preto je to také veľmi dôležité. Celý Mojžišov zákon na tom stojí. Preto to čítajú každých 12 mesiacov, čo znamená, že každý rok strávia asi 2 až 3 týždne čítaním Levitikus. A prečítame si to tak, ako by si to prečítal Žid, ešte skôr, než uplynie pár minút. Chcem len prepojiť Levitikus späť s Exodusom, aby som vám ukázal,
ako tieto knihy na seba nadväzujú. Je veľmi dôležité vidieť, ako každá kniha vyrastá z tej predchádzajúcej. Ako teda Levitikus nadväzuje na Exodus? V druhej polovici Exodu je postavený stánok, Boží stan, v ktorom prebýva medzi svojím ľudom. A ak si predstavíte tábor v Exode, vidíte Boží stan v strede a stovky ďalších stanov všade okolo. Je tam Boží stan a ľudské stany. Kniha Levitikus je o všetkom, čo sa deje v tom Božom stane. A o všetkom, čo by sa malo diať v stanoch ľudí, rozdeľuje sa na dve polovice, Boží stan a stany ľudí. Sú to pravidlá a nariadenia pre oboje. Je v tom však ešte viac. Kniha Exodus v súvislosti so stánkom hovorí o Božom prístupe k človeku, ale Levitikus hovorí o prístupe človeka k Bohu. Kniha Exodus je o vyslobodení, ktoré Boh priniesol svojmu ľudu, ale kniha Levitikus je o oddanosti Božieho ľudu Bohu. Kniha Exodus je teda o Božej milosti, ktorá ich oslobodila, ale kniha Levitikus začína ďakovnými obetami. Je teda o tom, ako ľudia môžu prejaviť vďačnosť za to, že boli oslobodení. A preto potrebujeme obe polovice. Možno to nie je také vzrušujúce ako Exodus, ale Boh od nás očakáva niečo na oplátku za to, čo pre nás urobil. Takto to do seba zapadá. Sme zachránení, aby sme slúžili, a Exodus hovorí o tom, ako Boh zachránil svoj ľud, ale Levitikus o tom, ako mu majú slúžiť. Nie sme len zachránení od niečoho, sme zachránení pre niečo. Keď čítame Starý zákon, považujem za veľmi dobrý nápad čítať ho, ako by som bol Žid. Nie som, ale prijal by som si byť. Tento nos je v rodine Pausonovcov bežný, no pomáha mi, aj keď idem do Izraela. Nie som však Žid, hoci by som si to prijal. Skúsme si však predstaviť, že sme Židia a čítajme túto knihu tak, ako ju číta Žid, raz do roka. Prečo by to robil? Neskôr uvidíme, že pre Žida je to otázkou života a smrti čítať túto knihu, poznať ju a ešte viac žiť podľa nej. Viete, existuje len jeden Boh a to je Boh Izraela. Žiadny iný Boh neexistuje. Všetci ostatní sú výplodom ľudskej predstavivosti. Je len jeden Boh, je jediný, ktorý existuje a oni boli jeho jediným ľudom na zemi a preto medzi nimi existoval zvláštny vzťah. Boh sľúbil, že pre nich urobí mnoho vecí. Sľúbil, že bude ich vládou, že bude ich ministrom obrany a bude ich chrániť, že bude ich ministrom financií a postará sa, aby medzi nimi neboli chudobní, že bude ich ministrom zdravotníctva a postará sa, aby sa ich nedotkla žiadna z egyptských chorôb, že bude pre nich všetkým, čo potrebujú. Chcel byť pre nich týmto všetkým, byť ich kráľom. Na oplátku od nich očakával, že budú žiť správne a konať správne, teda budú spravodliví. To presne znamená spravodlivosť, žiť správne. A kľúčový verš celej knihy Levitikus je ten, ktorý sa opakovane objavuje v Novom zákone. Buďte svätí, lebo ja som svätý. Inými slovami, Boh očakáva, že ľudia, ktorých oslobodil, budú ako on a nebudú ako všetci ostatní okolo nich. Ak vás niektoré veci v Levitikuse zarážajú, práve toto je kľúč, ktorý ich odomyká. Keď im Boh hovorí, že toto nesmú robiť, hovorí tým, že to robia ľudia okolo nich a oni majú byť iní, majú byť svätí, lebo on je svätý. Majú odrážať jeho charakter a nechať ľudí vidieť, aký je Boh, podľa toho, akí sú oni. Tento verš je kľúčový. Buďte svätí, lebo ja som svätý. Nájdete ho viackrát a objavuje sa aj v celom Novom zákone, pretože stále platí. Ak vás Boh zachráni, očakáva, že budete ako on, očakáva, že budete žiť jeho spôsobom a budete svätí, ako je on svätý. Teraz sa teda pozrime na celkovú štruktúru celej knihy. Povedal som vám, že kniha je rozdelená na dve polovice a opäť ospravedlňujem sa, ak máte problém to vidieť. Opäť sa tu objavuje tento tvar, ale teraz je tento tvar priamo v knihe a kniha sa buduje k vrcholu a potom z vrcholu vychádza. V skutočnosti je to viacvrstvový sendvič, niečo ako burger z McDonaldu
a uprostred je niečo dôležité. Potom sú tu ďalšie vrstvy a hneď uvidíte podľa farebného rozlíšenia tejto schémy, že prvá časť zodpovedá poslednej, druhá druhej od konca, tretia tretej od konca, pričom jedna časť je priamo v strede a je tu jasná zhodnosť, nádherne poskladaná, krásne premyslená. Pamätajte, že za tento vzor je zodpovedný Boh, nie Mojžiš. Uvedomili ste si, že v Levitikuse je viac Božieho slova, než v ktorejkoľvek inej knihe Biblie. Asi 90% knihy Levitikus je priamou rečou Boha. Hospodin povedal Mojžišovi. Neexistuje iná kniha v Biblii, ktorá by obsahovala toľko Božej priamej reči, takže ak chcete čítať Božie slovo, toto je naozaj dobrá kniha, s ktorou začať, pretože čítate skutočné Božie slová. A takto Boh poskladal a môžete v tom vidieť nádhernú harmóniu a vzor. Takže obety a obetné dary z prvých 7 kapitol sú podopreté sankciami a sľubmi ľudu v poslednej časti. Kňazstvo do veľkých detailov zodpoveda uctievaniu, ktoré majú viesť, a tomu, ako má byť vedené uctievanie ľudu. Ale tu sú dva hlavné rozdiely, ktoré sa Boží ľud musí naučiť, a k tomu sa o chvíľu vrátim, pretože je veľmi dôležité zistiť rozdiel medzi čistým a nečistým a medzi obyčajným a svätým. To nie je to isté, ako uvidíme, a to bude ďalší kľúč. Ale celé to smeruje k jednému dňu, ktorý sa nazýva Deň zmierenia. To je deň, keď museli vziať 2 zvieratá a museli obetovať jedno zviera vo vnútri tábora a druhé, a to je veľmi dôležité, druhé zviera, kozla, na ktorého hlavu kládli ruky jeden po druhom, vyznávali svoje hriechy a potom kozla vyhnali z tábora do púšte, kde zomrel so všetkými ich hriechmi naloženými na ňom. To je obetný kozol a to je slovo, ktoré som dnes ráno čítal vo svojich denných novinách. Je to slovo, ktoré sa do nášho jazyka dostalo z Levitika. Obetný kozol. Ten, na ktorého sa zvalí všetka vina. Ten, ktorý odnáša všetky previnenia ostatných. A k tomu sa ešte vrátime. Tento tvár tu rozdeľuje knihu na 2 časti. Na to, čo vedie k tomuto dňu, a na to, čo z tohto dňa vychádza. A z kresťanského pohľadu o tom teraz veľa hovoriť nebudem, ale neskôr sa na to pozrieme podrobnejšie. Prvá polovica opisuje našu cestu k Bohu, to, čo v odbore nazývame ospravedlnenie, a druhá polovica, to sú hrozne dlhé slová, však? Druhá polovica opisuje našu cestu s Bohom, to, čo sa v odbore nazýva posvetenie. Teraz už máte predstavu o štruktúre knihy. Už to začínate cítiť? Keď pochopíte štruktúru celej knihy, číta sa oveľa ľahšie, pretože viete, kde sa nachádzate a viete, v ktorej časti deja ste. Teraz, keď sme sa pozreli na celú knihu, chcem sa zamerať na 1 alebo 2 veci v nej a začneme tými prvými 7 kapitolami, teda obeťami. Je ich 5. Rýchlo si ich prebehneme. Spaľovaná obeť, priniesli ste zviera a celé ste ho spálili a nechali ste Boha, aby ho ovoňal. Celé to bolo dané Bohu a Boh miluje vôňu pečeného barančieho mesa a bola to pre neho príjemná vôňa, obetovali ste mu to celé. Ale pri pokrmovej obeti ste si časť nechali pre seba a vlastne ste jedli s Bohom. Boh mal časť a vy ste mali druhú časť. Bola to pokrmová obeta. Alebo pokojná obeť, obeť spoločenstva. Všetky podrobnosti nájdete v Levitikuse. Ale chcem, aby ste si všimli, že prvé 3 obete boli správnym spôsobom, ako poďakovať Bohu za požehnanie. Neboli to obete za hriech, boli to obete vďaky. Inými slovami, cítiš vďačnosť voči Bohu? Tak toto je spôsob, akým chce, aby si mu poďakoval. Hovorím teraz k Židom, rozumiete? A toto je spôsob, ako mu môžete vyjadriť svoju vďačnosť. Ste radi, že žijete? Ste vďační za svoje zdravie? Ste vďační za svoje peniaze? Potom svoju vďačnosť ukážte týmto spôsobom a mohli si vybrať jeden z týchto 3 spôsobov. Jednoducho, aby povedali Bohu ďakujem. Tie ďalšie 2 obete neboli na vyjadrenie vďačnosti, ale na vyrovnanie sa s vinou.
Bola tu obeť za hriech a obeť za previnenie a tieto dve veci robili. Poprvé, prinášali zmierenie za hriech. Ponúkali Bohu náhradu za to, čo urobili zle. Slovo zmierenie neznamená znovu zjednotenie. To je moderná predstava. Neznamená to vôbec to, znamená to nahradiť, kompenzovať. Takže ak niečo chcete odčiniť, ponúkate niečo ako náhradu. A obe tieto obete sú náhradou Bohu a zahrňajú krv, zahrňajú život. Ako náhradu Bohu za zlý život, ktorý ste žili, obetujete dobrý život, ktorý nezhrešil. Ale jedna z najdôležitejších vecí pri týchto dvoch obetiach, ktorú chcem, aby ste si všimli, a ak ste čítali Levitikus, určite vás to zaujalo, je, že platia len za neúmyselné hriechy, neplatia za úmyselné hriechy. Inými slovami, nikto nie je dokonalý, všetci robíme chyby, neúmyselne padáme do hriechu. Nechceli sme urobiť zle, ale stalo sa to. Boh teda poskytol obete za neúmyselný hriech, ale v tomto zozname nie je žiadna obeť za úmyselný hriech. To je veľmi dôležité, pretože na to nadväzuje nový zákon, ako uvidíme. Nový zákon rozlišuje medzi náhodným hriechom u kresťanov a úmyselným, vedomým hriechom u kresťanov. Nová zmluva rovnako ako stará hovorí, že ak úmyselne hrešíme po tom, čo nám bolo odpustené, už viac niet obete za hriech. Všimli ste si to niekedy v Novej zmluve? To pochádza priamo z Levitika. Úmyselný hriech u tých, ktorým bolo odpustené, je veľmi vážny a preto Ježiš povedal žene pristihnutej pri cudzoložstve: choď a už nehreš. Toto rozlíšenie medzi úmyselným hriechom v Božom ľude a náhodným hriechom prechádza celou Novou zmluvou rovnako ako starou. O náhodný hriech je plne postarané, pretože Boh vie, že sme slabí, vie, že padáme, vie, že to nemáme v úmysle. To zlé, čo nechcem, to robím, hovorí Pavol. To je neúmyselné, náhodné a to je prikryté. No, toľko k obetiam. O kňazoch nebudem veľa hovoriť, pretože je to všetko veľmi priamočiare. Rád by som prešiel rovno k tomu, že mali kalendár, ktorý museli dodržiavať. V Novej zmluve ho však nemáme. V Novej zmluve nie je žiadny kresťanský kalendár, aké prekvapenie. Nie je tam nič o slávení Vianoc alebo Veľkej noci, ale pre židovský ľud bol kalendár nevyhnutnou súčasťou ich chodenia s Bohom. Boli vedení ako deti, dospelý kalendár nepotrebujú, deti áno, aby im pripomínal veci, na ktoré by zabudli. A všetky tieto sviatky sú spomenuté v knihe Levitikus a musia byť dodržiavané. Prejdime si ich veľmi rýchlo. Na chvíľu zabudnite na ľavú stranu tabule. Pozrite sa len na červené slová. Začínalo sa v 1. mesiaci roka, čo je približne náš marec, apríl, s Pesachom, sviatkom nekvasených chlebov na 15. deň 1. mesiaca, na pamiatku toho, ako ich Boh vyviedol z otroctva v Egypte. A deň pred Paschou musel byť baránok zabitý o 3. hodine popoludní. Nie je to úžasné? O 3. popoludní, uprostred popoludnia, čítame tu, zabite baránka a potom nasledujúci deň začína Pascha. O 3 dní neskôr museli Bohu priniesť prvotiny úrody. O 3 dní neskôr. Nepripomína vám to niečo? Prvotiny tých, čo spia? 50 dní na to, opäť je tu slovo pente, 5 alebo 50. Na letnice o 50 dní museli sláviť sviatok letníc alebo sviatok týždňov, pretože to bol deň, keď bol na Sinaji daný zákon a museli si to pripomínať a ďakovať za to. Ale viete, čo sa stalo, keď bol zákon daný na Sinaji počas prvých letníc? Hovorí sa, že zhrešili a mnohí boli usmrtení, viete koľko? 3000. Takže keď bol zákon daný na prvé letnice, 3000 zahynulo. Stáročia neskôr, keď bol na letnice daný Duch Svätý, 3000 ľudí bolo zachránených. Nie je úžasné, ako všetko v Biblii drží pohromade? To boli sviatky na začiatku roka. A teraz sa dostávame k sviatkom na jeho konci. Sviatok trúb, hukot šofaru, starého baranieho rohu, trúby.
A tie ohlasovali nový cyklus sviatkov, z ktorých druhým bol deň zmierenia. To bol ten kľúčový deň, keď bol Cap zahnaný z tábora s hriechmi ľudu na svojich pleciach, nasledoval sviatok stánkov, 8 dní, známy ako Sukot, keď sa ľudia presťahovali zo svojich domov do jednoduchých prístrežkov. Museli cez ich strechy vidieť hviezdy, aby si pripomínali 40 rokov blúdenia po púšti, keď sa mohli dostať do zasľúbenej zeme za 11 dní. Takže táto skupina 3 sviatkov pripadla na koniec roka. Všetky tieto sviatky budú tiež naplnené v kresťanskom význame. Tie prvé 3 sa už naplnili pri prvom príchode Ježiša, a to je pre nás minulosť. Ale tieto 3 sa naplnia pri jeho druhom príchode. Neviem, v ktorom roku sa Ježiš vráti, ale viem, v ktorom mesiaci. Bude to určite september alebo október, lebo Boh koná vždy na čas. Takže jedného roku v septembri alebo októbri sa Ježiš vráti. Viete, že sa vtedy aj narodil, však? Nie 25. decembra. Dôkazy v Lukášovom evanjeliu ukazujú na 7. mesiac roka, na sviatok stánkov. Vtedy Židia očakávajú Mesiáša. A čo je zaujímavé, vždy, keď sa v Novom zákone spomína trúba, ohlasuje Pánov príchod. Takže tie prvé 3 sviatky už boli naplnené pri prvom Kristovom príchode, ale ďalšie 3 sa naplnia pri jeho druhom príchode. Vtedy, na deň zmierenia, príde vykúpenie pre celý Izrael. Spomeňme ešte ďalšie 2 ustanovenia. Týždenný odpočinok pre otrokov v Egypte, ktorí pracovali 7 dní v týždni, to musel byť obrovský dar. V Biblii pred Mojžišom niet po sabate ani stopy. Adam žiadny sabat nemal, pracoval 7 dní v týždni. Ani Abraham nie, aj on pracoval 7 dní. Ale až Mojžišovi bol daný týždenný deň odpočinku. A to nemal byť voľný deň, ani rodinný deň, bol to deň pre Boha, svätý deň. Bola to súčasť ich kalendára. Prvé spomenuté sviatky boli raz do roka ročné, tento bol týždenný, a potom prišiel ešte jeden, raz za 50 rokov, a to bolo jubileum. Každých 50 rokov sa všetkým vyrovnali účty. Nebolo by to fajn aj dnes? Niektorí z vás vyzeráte trochu neisto. Z vašich tvári viem odhadnúť, či máte veľký bankový zostatok, alebo len malý. Ale viete, každých 50 rokov sa všetok majetok vracal pôvodným rodinám. Preto boli prenájmy lacnejšie, čím viac sa blížil 50. rok, lebo boli kratšie. A otroci boli prepustení na slobodu. Udialo sa teda veľa nádherných vecí a ľudia sa tešili na jubileum, na Pánov priaznivý rok, čas dobrej zvesti pre chudobných, lebo zasa budú bohatí, čas prepustenia zajatých na slobodu. Nepripomína vám to niečo? Ježiš vyhlásil: Duch Pánov je nado mnou, aby som vyhlásil slobodu zajatým a dobrú zvesť chudobným, aby som oznámil Pánov milostivý rok. Inými slovami, Ježiš začal skutočné jubileum, na ktoré všetky tie predchádzajúce len ukazovali. Vidíte, aké dôležité je poznať starú zmluvu, aby sme pochopili novú? A teraz prichádzame k veľmi dôležitej, ale zložitej otázke. Rozdiel medzi svätým a obyčajným, medzi čistým a nečistým. Svet totiž uvažuje len v 2 kategóriách, dobré a zlé. Ale Biblia pracuje s 3. A s touto trojkategóriovou logikou sa poprvýkrát stretávame v knihe Levitikus. Ak si toto neosvojíš, Levitikus nikdy nepochopíš. Je to nesmierne dôležité. Vec môže byť síce čistá, ale ešte stále je len obyčajná. A v tomto smere prebiehajú 2 pohyby. Jeden je, keď sa posvätné, Božie, sveté veci znesvetia a stanú sa obyčajnými. Môžeš zničiť niečo sveté tým, že z toho urobíš niečo bežné, obyčajné. Dám vám príklad. Viete, čo odštartovalo rumunskú revolúciu pred pár rokmi? Začalo sa to pri kresťanskom kazateľovi. Išiel do obchodu, kúpil si toaletný papier, vzal ho domov a keď ho prvýkrát použil, uvedomil si, že je to Biblia, že sa utiera do stránok písma.
Biblická spoločnosť posielala do Rumunska Biblie ešte počas komunistickej éry a komunistická vláda z toho urobila veľké predstavenie, bola to pre nich forma propagandy. Máme tu Biblie. Tie ale boli použité na výrobu toaletného papiera. Keď si ten kazateľ uvedomil, že používa Bibliu ako toaletný papier, zachvátil ho taký hnev, že kázal kázeň, ktorá odštartovala rumunskú revolúciu. Problém nebol v tom, že by bola Biblia zrazu nečistá, pretože na toalete nie je nič nečisté, ale išlo o to, že niečo sveté sa stalo obyčajným. Niečo posvetné bolo znesvetené. Rozumiete? Ďalší stupeň úpadku je, keď sa obyčajná, čistá vec znečistí a stane sa hriešnou. Tie tri výrazy, posvetené, svetské a hriešné, približne zodpovedajú pojmom sveté, čisté, ale obyčajné a nečisté. Tak ako existuje proces znesvetenia svätého na obyčajné a znečistenia obyčajného na nečisté, existuje aj opačný proces, proces vykúpenia. Nečisté môžeš očistiť a z neho sa stáva čisté. A keď to potom zasvetíš, stáva sa to svätým. Biblia jasne učí, že sväté a nečisté sa nikdy nesmú stretnúť. Musia byť prísne oddelené. Sväté a nečisté nemajú medzi sebou nič spoločné. Biblia tiež hovorí, že keď sa zmieša čisté s nečistým, oboje sa stáva nečistým. A nie je to tak? Keď zmiešate špinavé veci s čistými, očistia čisté veci tie špinavé, alebo tie špinavé zanečistia tie čisté? Odpoveď poznáte. Citujem Nehemiáša, presne to povedal. A podobne, keď zmiešate sveté s obyčajným, všetko sa stáva obyčajným, nie svätým. Už mi rozumiete? Tento proces, tá šípka mala smerovať nadol, prepáčte, mala ísť nadol. Tento smer vedie k smrti, doslova. Kým opačný proces vedie k životu, ale ten si vyžaduje obetu. Len skrze obetu môžeš očistiť nečisté a priniesť mu život. Mimochodom, koľkí z vás ste v plnej kresťanskej službe? Môžem vidieť vaše ruky? Ešte raz, koľkí z vás sú naplno v kresťanskej službe? Môžete dvihnúť ruky? Vidíte, kam tým mierim? Práca môže patriť do ktorejkoľvek z týchto troch kategórií. Niektoré povolania sú nelegálne, nemorálne a nečisté. A kresťan v nich nemôže byť. Iné sú čisté, ale bežné. Teraz nemyslím, že musíš byť misionár alebo kazateľ, aby si bol svätý. Záleží na tom, či svoju prácu zasvetíš Bohu. Môžeš tak byť svätým taxikárom. Môžeš svoju prácu zasvetiť Bohu a konať ju pre Pána. A tým prestáva byť obyčajná, stáva sa svätým povolaním v Pánovi, rozumieš? Môžeš byť aj misionárom, ale môžeš byť tu, rozumieš? Tvoje peniaze môžu byť nečisté, ak sú použité na zlé veci, alebo čisté, ak ich použiješ na dobré, alebo sväté, ak ich zasvetíš Pánovi. Sex môže byť ktorýkoľvek z týchto troch. Začínaš chápať, aké dôležité je toto trojité rozlíšenie? Vo svete je veľa ľudí, ktorí žijú slušne. Žijú čistý, obyčajný život, ale nie sú svätí. A Boh od nás nechce len to, aby sme žili dobrý život. On chce, aby sme boli svätí. To je dôraz knihy Levitikus. Môj ľud, ak sa stane nečistým, musí byť očistený a privedený späť k čistote. Ale potom sa musí stať svätým, lebo ja som svätý. A to je čosi iné, ako len byť dobrým človekom. A to je odpoveď tým mimo cirkvi, ktorí hovoria: veď ja viem byť taký dobrý, ako hocikto iný v cirkvi. Viem žiť rovnako dobre ako vy, čo chodíte do cirkvi. Ale nie sú svätí, nikdy by to slovo nepoužili. Ani by im nenapadlo ho vysloviť, lebo mu nerozumejú. Nepoznajú ho. Povedia len: on žije slušne a nie je kresťan. Možno žije slušne, ale to ešte neznamená, že je svätý. A Boh nehľadá len slušných ľudí, hľadá svätý ľud. A v knihe Levitikus uvidíme, čo to znamená byť svätým ľudom pre Pána. Znamená to množstvo veľmi praktických vecí. Keď som čítal Levitikus, prekvapilo ma, ako praktická tá kniha je. Vezmime si napríklad zdravie. Hovoríme o svetosti života, a to znamená celistvosť života.
Znamená to, že neexistuje žiadna časť tvojho života, ktorá by nemohla byť svätá. Pozrime sa na zdravie. Telo je pre svätosť rovnako dôležité ako duch. Preto Levitikus hovorí o strihaní vlasov, ako aj Pavol v 1. liste Korinťanom. Preto hovorí o tetovaniach. Vedeli ste, že Biblia hovorí niečo o tetovaní? Hovorí aj o mužoch s náušnicami, že by ich nosiť nemali. Veľmi zaujímavé. Toto všetko sú témy svetosti pre Pána. Je to také praktické. Hovorí sa tam o telesných sekrétoch, mužských aj ženských, aj o pôrode. Je tam množstvo textov o jedle, o čistých a nečistých potravinách a v židovskom prostredí sa z toho stala celá veda o košer strave. Všetko to postavili na jednom verši: nebudeš variť kozľa v mlieku jeho matky. A tak dnes majú 2 kuchyne, 2 sety hrncov a panvíc, osobitne na mliečné a osobitne na mäsité. Ale ten verš to vôbec neznamená. Oni z neho postavili celú náboženskú tradíciu. Rád im pripomínam, že Abraham nebol košer, ponúkol 4 anielom telacinu a maslo. Nezbedný Abraham. Pravda je taká, že variť kozľa v mlieku jeho matky bol kanaánsky rituál plodnosti. A Boh povedal: ty to nebudeš robiť, lebo oni to robia. Ty si svätý pre mňa a nesmieš sa zapliesť do takýchto povier. V Levitikuse nájdeme aj zákazy kontaktu s okultizmom a vyvolávaním duchov. Je tam dokonca niečo o hnilobe alebo malomocenstve v dome. A nemáš si zavolať firmu, ktorá ti to spraví, ale dom jednoducho spáliš, lebo miluješ svojho blížneho. Ak miluješ blížneho, spáliš svoj dom, ak máš v ňom hnilobu. Nie ste radi, že už nie ste pod starou zmluvou? A potom oblečenie. Žiadne zmiešané tkaniny, žiadna zmes vlny a polypropylénu, alebo čohokoľvek. A je to práve židovská rodina, Marks and Sparks, ktorá mi pravidelne pomáha porušovať Mojžišov zákon. Venuje sa aj sociálnemu životu. Svetosť znamená venovať osobitnú pozornosť chudobným, nepočujúcim, nevidiacim a starým ľuďom. Píše sa tam, že ak si svätý človek, postavíš sa, keď do miestnosti vojde starší. Toto je svetosť, také praktické však. Vzťahuje sa na celý život. Dokonca aj samotný verš miluj svojho blížneho ako seba samého pochádza priamo z Levitikusu. To je súčasť svetosti, pokrýva celý život. Píše sa tam, že incest patrí sem dolu a ten dnes prudko stúpa. Píše sa, že homosexualita je tiež tu dolu. Píše sa, že sodomia je tu dolu, čo vylučuje aj Madoninu poslednú knihu. Všetky tieto veci sú mimoriadne konkrétne. Čo je to svätý život? Je to to, ako sa správaš od pondelka do soboty. A nie len to, čo robíš v nedeľu. Týka sa každého aspektu života, tvojho domu, jedla, oblečenia. Svetosť sa týka celého života a práve to sa učíme z Levitikusu. Ale keď si osvojíš tento jasný rozdiel, máš kľúč k pochopeniu knihy Levitikus. Boh nehľadá len čistých ľudí, hľadá svätých. A to je veľký rozdiel. Kým sa nestaneš kresťanom, nikdy ti ani nenapadne, že by si mal byť svätý, chceš byť len dobrý. Ale to nestačí. Nuž, budeme pokračovať v ďalšej prednáške.